Takže zdravím vás z dnešného videa. Dneska ideme kopať penalty. A prvá penalta bude odtiaľto. Gól! Druhá penalta. A gól! Jaký pekný! Potom kopať. A nie, dal som to zle. Takže ideme pre loptu. A ideme zaskopať. Inak, pokiaľ sa čudujete, prečo mám rifle, idem ku zubarovi. A tak sa s vami, tak ideme ešte na jednu penaltu a to bude priamak. Takže, dobre, môžeme skopať. Takže, bum! Gól! Takže, čaute.